Vrátime sa nejakých 10 rokov späť, kedy sa rekonštruovala základná škola tu v Žarnovici a kedy ste teda v úvodzovkách spadli do nejakých si problémov, ktoré ste hneď teda namietali, kedy ste po nejakej si kontrole dostali ako mesto, teraz myslím, pokutu. Odvolali ste sa teda proti tomuto rozhodnutiu, no a ťahalo sa to 10 rokov a keďže viem, že na svete je už konečne nejaké rozhodnutie, teda ako mesto v tejto kauze dopadlo? No, treba povedať, že nebola to jednoduchá situácia, pretože mestu tedy najvyšší, ten úrad pre verejné obstarávanie uložil pokutu za nedodrženie zákona v určitom ustanovení. A my sme tvrdili, že to tak nie je. A my sme oponovali, že proste úrad pre verejné obstarávanie nevykladá ten zákon alebo neaplikuje ten zákon tak, ako bol prijatý, aký mal základný zmysel. To znamená, že dodržiať maximálne hospodárne využitie verejných zdrojov a to deje pri obstarávaní dodávateľov na stavebné práce a podobne. Takže my sme tam namietali, pretože to bol veľmi, veľmi, by som povedal, taký zvláštny postoj tedy úradu pre verejné obstarávanie, pretože ten úrad bol nový a začal tak ako všetkých strašiť dookola, počkajte, my keď prídeme, my vám to ukážeme, ako sa má obstarávať a s tým, že teda to sú tí najmudrejší v tejto republike. A my sme už tedy namietali, že to ustanovenie, ktoré oni použili pri tej kontrole u nás, je neadekvátne a že oni si len dokazujú svoju dôležitosť tým, že akú nám môžu dať pokutu. No skutočne oni tú pokutu nám teda nakoniec dali, pretože ja som presne oponoval, my sme si naštudovali celé to znenie a my sme im tvrdili a aj keď sme podávali námietky voči zisteniu, tak my sme trvali na tom, že ich postup nie je správny a nepostupujú podľa toho ustanovenia, toho zákona, v súlade s tým zákonom. No oni trvali, pretože však to sú najväčší úrad a čo si tu niekto bude myslieť ešte v nejakej Žarnovici, že teda čo, hej, že však oni väčšie pokuty dávajú. A vtedy to bolo také, že ako sa ide bojovať transparentne a za maximálnu transparentnosť, ako na to bude dohliadať úrad pre verejné obstarávanie. A odvtedy ja už mám svoj názor na tieto štátne inštitúcie, ktoré fakt sa tvária, dokazujú si dôležitosť bez ohľadu na to, že by sa hĺbšie zamysleli nad tým, ako ten zákon v praxi uplatňujú. A my sme sa odvolávali a ja som vtedy povedal, že samozrejme, že to zase niekomu to vyhovalo, to bolo niekedy pred voľbami zase, už sa to komentovalo aj na tedy sa rozbiehajúcich sociálnych sieťach, že teda, čo sme to tu vymysleli, ale ja som stále tvrdil, že máme pravdu. A po 10 rokoch sa ukázalo, že sme mali pravdu, pretože my využili všetky nástroje. My sme prehrali odvolací súd, proste oni zalobovali tam a ten sa vôbec nezaoberal nálezom prvého súdu, hej. Proste sekli to, tak my sme potom dávali žiadosť a sťažnosť na kasačný súd, na postup, ako sa uplatňuje v súdnej praxi ustanovenia zákonov a vlastne ako sa, poslovensky povedané, ako sa krivý paragraf v tých zákonoch. Hej. A nemali s tým žiaden problém, pretože potrebovali dokázať tedy pani predsednička, že je tá najlepšia predsednička na úrade pre verejné obstarávanie. Samozrejme, vláda bojovala za transparentnosť, lebo všetci sú protikorupčne nastavení, všetci a potom sa až časom dozvieme, že ako to vyzerá s tou ich protikorupčnosťou a za tou transparentnosťou. Ale vrátim sa k tomu, že mňa to strašne štvalo, pretože pre toto mesto to boli veľké peniaze, vtedy, ktoré sme museli vinkulovať na samostatnom účte, ktorým sme nesmeli narábať až dovtedy, pokiaľ teda vo veci sa pravoplatne nerozhodne. Tak nakoniec teda kasačný súd sa zaoberal všetkými našimi námietkami a dal nám za pravdu vo všetkých namietaných veciach, čo vlastne nedodržal ani úrad pre verejné obstarávanie pri tom krivení toho paragrafu a ani súd druhostupňový. To znamená, že kasačne nám to dal za pravdu a potom, keď sme si boli istí, že toto jednoducho takto, že my si to správne vykladáme, tak my sme dali podnet na najvyšší súd, proste nech rozhodne. A najvyšší súd, čo mňa veľmi teší, ja som v živote nepočul ani to meno, ani to nie je nejak asi nejaké
by som povedal, súdnické ESO, lebo dneska máme súdnické ESA a advokátske ESA len na špecializovanom a na NAKE a neviem kde a na špecializovaných prokurátoroch, ale musím povedať, áno, nič mi to nehovorí. A predsedničkou toho senátu bola pani doktorka Fúrová, kde sa presne stotožnili aj so záver s našimi námietkami, aj so závermi kasačného súdu. Zrušila všetky dané, najvyšší súd zrušil tie rozhodnutia, ktoré tam boli v tejto veci a vrátil naspäť žalovanému, lebo žalovaný bol úrad pre verejné obstarávanie, my sme ho žalovali ako mesto. Nech sa vysporiada so všetkými tými námietkami, ktoré tam sme dali v zákonným spôsobom. To znamená, že nám dali za pravdu, že toto ste nespravili správne a jednoducho ste neoprávnene vyrúbili takúto sankciu, lebo ste mali brať zreteľ na to, čo my sme namietali. Takže chcem len to povedať, že všetci, aby v tejto republike sa bránili, pokiaľ si myslia, že majú pravdu a netreba tie najmocnejšie úrady považovať za najmocnejšie, pretože keď dneska tiež vidím aj tohto nového predsedu úradu pre verejné obstarávanie, ako oni sú tie váhy tej spravodlivosti, že čo je transparentné, čo nie je, tak mne to pripadá až tragikomické, pretože naďalej oni pokračujú v tej svojej retorike a budovaní tej svojej neomylnosti, ako sú jediná inštitúcia, ktorá si má vykladať zákon. Našťastie, a ďakujem pekne, že existujú takí sudcovia, ako sú tieto tri páni, ktoré sa tam celé za ten senát podpísané, ktoré skutočne podrobne si naštudujú hlavne naše námietky a netrvajú na tých nezmysloch, ja tvrdím nezmysloch a krivením paragrafov, tak aby si niekto dokázal svoju dvojitosť a aby sme z týchto úradov, aby tieto úrady fakt neslúžili na to, že aby sa tu transparentne nakladalo a efektívne zdrojmi, ale aby tie úrady zastrašovali všetkých, akože však počkajte, keď my prídeme, my vám ukážeme. Ja som presne takto som bol konfrontovaný s námietkami na úrade pre verejné obstarávanie, že čo si ja vlastne ako myslím, že to je môj právny názor, neviem čo, ale popri tom my sme to konzultovali aj s právnikmi a vlastne na tom prednávaní toho protokolu som tam bol a mňa sa to fakt ako dotklo, pretože oni sa vôbec sa nezaoberali ani tým, čo my sme tam namietali. Oni si to ani neprečítali. Oni povedali, to je váš právny názor. A ja hovorím, veď vy ste to ani nečítali. Tak na čo ste tu? Na čo je to pripomienkové? Na čo je to námietkové konanie voči vášmu zisteniu? To ste si len tak do zákona dali, akože že má právo aj ten dotyčný, ktorý je kontrolovaný, dať nejaké námietky, aj tak ich nebudete akceptovať a vôbec ich nebudete čítať. Presne takáto skúsenosť. To je ako keď vy budete rozprávať niekde na súde, že prosím vás, veď to takto nebolo, veď to bolo takto. A potom vám niekto povie tam, to je váš názor, ja aj tak rozhodnem, ako som už dopredu rozhodnutý. Takže to som veľmi rád, pretože keby som pochybil sám ako súkromná osoba, fyzická osoba, tak by ma to tak netrápilo, proste by som si povedal, je to moja hlúposť, je to moja sprostosť. Ale ja som tie veci robil v najlepšom presvedčení v súlade so svojím vedomím a svedomím, aby toto mesto neprišlo tie peniaze a niekto to zoberil len tak, akože, že ani si, ani, no mňa to, ja som skutočne mnoho mesiacov nespával dobre kvôli tomu, že čo sa teda tam s nami dialo a našťastie teda musím povedať, že také svetielko na konci toho tunela aj toho nášho právneho štátu a právneho systému. Fakt, ja to tam vidím, lebo tie mená mi nič nehovoria, ale ja si ich vážim za to, že je úplne vidieť, že oni študovali aj tie naše námietky a celý ten spis a dali si toľko práce na najvyššom súde, nie na poundiatom správnom orgáne, ktorý si myslí, že všetko si môže dovoliť. A preto hovorím, že mňa to najviac mrzelo, že to boli peniaze týchto ľudí, za to mohli spraviť nejaký chodník. Ja neviem, ako to dopadne, lebo to majú znovu vyriešiť, dali to im do riešenia, ale že musia akceptovať celý ten nález aj tie naše námietky.
tak som zvedavý teda, ako to ukončí ten úrad. Zatiaľ teda ani obraz, ani zvuk, lebo tento rozsudok už je z 37. tohto roku. Takže neviem, čo tam robia, asi sa zaoberajú neviem čím. Ale vrátim sa k tomu, že... Musia to asi stráviť najprv. Musia si to naštudovať asi tak, ako sa to namietalo, pretože oni sa na to dívajú vždy z tej druhej strany a z tej opačnej a nie správne. Ale štvalo ma mňa to, že koľkokrát tí ľudia prídu, že treba spraviť ešte toto, treba spraviť ešte toto. A ja sa snažím fakt ako s tými peniazmi narábať veľmi zmysluplne a myslím si, že aj hospodárne. A potom to štve, že tu stojí niekde nejaká hromada peňazí, ktorú úplne neoprávnene ten úrad od nás žiadal, aj teda nezákonne. A no zákonne, lebo má na to kompetenciu, teda tak, ale by som povedal, že s krivením toho paragrafu. A mohli sme tie peniaze použiť na potreby týchto ľudí. A popri tom, títo ľudia, ktorí tu sú ekonomicky aktívni, zo svojich daní si platia taký úrad, ktorý ich pripraví ešte, by som povedal, nie súľade so zákonom o peniaze, ktoré mohli byť použité na ich potreby. A toto mňa vie najviac naštvať, lebo ty si myslíš na tom úrade pre verejné obstarávanie, že oni tie peniaze si zaslúžia, na ktoré sa skladajú obrazne povedané na daniach týchto obyvateľia. No nezaslúžia si a už vôbec nie, aby zobrali neoprávnenie takúto sumu peňazí, čo sme mohli kdekoľvek použiť. Nehľadiac na to, že to bolo pred 10 rokmi, teraz keď si odrátame, ja neviem, mieru inflácie, dneska to nespravíme, možno ani... No to som sa práve chcel spýtať, že či budete teda žiadať, keďže ste vyhrali súd, ako mesto nejaké odškodné od tohto úradu. Predsa len boli tam vinkulované 10 rokov 70 tisíc, tak aspoň nejaké úroky alebo a tak ďalej a tak ďalej. Áno, takto. Neviem ešte, ako to dopadne, lebo možno zase začne ten istý úrad vymýšľať úplne niečo iné, čo je v zákone, hej. Tak ja neviem, ako to dopadne, ale tu už na to upozornil, že všetky tie veci musia zapracovať do toho svojho správneho konania, na základe ktorých zrušil všetky tieto rozhodnutia, ktoré boli v tomto prípade voči mestu vedené. Teda aj rozsudky a ich rozhodnutie o sankcii. To znamená, že neviem, ako to skončí, toto, ale dúfam, že nájdu nejaký spôsob, ako sa vyviniť z toho celého, čo my sme im hovorili, a oni nás tak povýšenie, ako keby akože nebrali ani na vedomie. Som strašne prekvapený, pretože my sme im dokázali, že nie sme o nič hlúpejší zbytok Slovenska, ako tí mudrci na tých 6. poschodiach v tom úrade, keby ste vedeli, ako vyzerá ten úrad. To by, daňovníci tohto štátu by, keby videli, ako vyzerá takýto úrad, ktorý dokáže takto nezmyselne konať a čo to musí stať peňazí, taký rozpočet toho úradu. Takže dúfam, že sa budú snažiť, aby sa z toho nejakým spôsobom vyvinili. A na tú otázku, áno, neviem, ako to skončí, ale určite chcem pokračovať v tom, pokiaľ teda budem ešte tu a budeme živí a zdraví, aby sme všetky škody spôsobené týmto rozhodnutím boli tomuto mestu nahrané, lebo to nie sú moje peniaze, to sú peniaze týchto obyvateľov. A ten zákon je v praxi a na ten zákon som upozornil tých dotyčných, ktorými som prejednával naše námietky. Že podľa toho zákona, až bude spôsobená nezákonným spôsobom škoda tomuto mestu, tak na základe toho budem vymáhať od tých zastúpení týchto ľudí, ktorí ju spôsobili. Lebo ten zákon hovorí jasne, až orgán verejnej moci svojím nezákonným rozhodnutím spôsobí škodu, podľa tohto zákona je možné si ju vymáhať na tom orgáne verejnej moci, ktorý túto škodu spôsobil. To znamená, že tam by mali byť platení takí ľudia, ktorí by fakt mali pocítiť, nie že to, že my sme niekto, ale by mali pocítiť, že až zle rozhodneš, kamarát môj, za to si tu platený, tak to všetko ti zosobní. Takže určite, až uvidím, aký bude koniec tejto celej peripetie, ale počítam s tým, lebo ten zákon je na to prijatý, aby tí ľudia, ktorí vydajú zlé rozhodnutia, ktorými spôsobia niekomu škodu, aby za to nesli zodpovednosť.